tomto videu si ukážeme, akým spôsobom môžeme prevziať príspevky od používateľov v konferenčnom systéme EasyChair. Do internetového prehliadača zadáme adresu www.easychair.org. Po načítaní stránky klikneme v pravom hornom menu na login a do prihlasovacieho formulára zadáme meno a heslo. Po zadaní údajov opäť klikneme na login. Ak sme prihlásení, nasleduje výber z dostupných rolí, kde zvolíme Chair. V pravom menu si vyberieme možnosť Download Submissions, čo nás presmeruje na stránku, kde nájdeme odkaz pre stiahnutie všetkých príspevkov. Po kliknutí na odkaz sa nám stiahnu všetky podania. Ak si chceme prevziať jeden príspevok, klikneme v hornom menu na Submissions. Zobrazí sa nám stránka, kde je tabuľka so všetkými podanými príspevkami. V stĺpci s názvom Paper klikneme na obrázok zložky a začne sa nám sťahovať príspevok.